Zdvihnem ramená, hlavou robím poloblúky. Predstavím si, že tam mám pomaranč, ktorý chcem vytlačiť. Ramená mám stále zdvihnuté a sústredím sa na strednú časť chrbta. Rukou pridržím svaly na hlave, druhou rukou zatláčam do svalov v okolí chrbtice. Idem čo najnižšie, ako ma ruka pustí. Pokojne môžem prestriedať ruky a zatláčať protilahlou rukou. Posúvaniu trapezu brúškami prstov môžem pridať aj posúvanie palcom. Jednu ruku dám pod pazuchu, hlavu dám dozadu a robím podobné poloblúky ako pri prvom cviku, len na kratšom úseku, diagonálne smerom dozadu. Jednou rukou pridržím hlavu, druhou natiahnem svaly na strane. Opäť idem do hĺbky. Na krku urobím kožnú riasu, pomaly hlavu predkloním. Zopakujem 5 krát a vždy urobím záhyb trošku vyššie alebo nižšie. Pokiaľ sa ruka šmíka alebo pre intenzívnejší pocit, toto isté môžem urobiť cez tričko alebo cez akúkoľvek látku. Na druhej strane urobím to isté. Pohyb hlavou je malý a precítený, pracujem na bočnej strane trapézu. Idem uvoľniť prednú stranu krku, natiahnem a uvoľním sval platizma. Prsty jednej ruky dám na kľúčnú kosť, predkloním hlavu a robím poloblúky vpred. Ústa mám pootvorené a uvoľnené. Poloblúky robím kontrolovane a silno. Jednou rukou pridržím platizmu na spodku a druhou ju natiahnem nahor. Vynechám štítnu žľazu. Zdvihnem jedno rameno a ruku dám pod pazuchu. Robím poloblúky vpred. Opäť si predstavím pomeranč, ktorý chcem vytlačiť. Mám uvoľnené a pootvorené ústa. Nakloním hlavu tak, aby som vedela chytiť krčný sval kývač hlavy. Prehmatám ho a uvoľním od spodku až za ucho. Keď je tento sval uvoľnený, prichytím ho na spodku a druhou rukou ho natiahnem. Môžem naťahovať oboma rukami. Za uchom to môže ísť ťažšie, nakoľko je tam úpon. To isté zopakujem na druhú stranu. Ďalšie cviky sú na správnu polohu šie.
Predsuniem hlavu dopredu s nádychom a s výdychom na 3 doby dozadu. Hlava je vodorobne, nedvíham bradu. Ideálne je robiť tento cvik v stoji s napnutými rukami, ktoré ťahám nadol. Prepletené prsty dám za hlavu a hlavou urobím jemný protitlak proti prstom. Urobím drhavý nádych a výdych. Ideálne je robiť nádych na 2-krát a výdych na 3-krát.